Ahojte, detičky. Dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalší príbeh o umývaní rúk. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddychol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. V pondelok išla mamka do škôlky pre mojkáčika a hneď, ako prišli domov, sa ho opýtala. Mojkáčik, vieš, čo máme urobiť, keď prídeme domov? Mojkáčik povedal. Áno, mamka, ideme sa najesť, lebo som hladný. Opravila ho. Nie, prvá vec, umyť si rúčky, aby sme ich mali čisté. Mojkáčik si vybral autíčko z vrecka a začal sa s ním hrať. Vtedy úplne zabudol na umývanie rúk. Mamka mu pripravila chlebík. On ho zjedol, ale keďže si neumyl rúčky, do brúška sa mu dostal bacil. V noci sa zobudil a kričal na mamku, že ho veľmi boli brúško. Mamka mu dala vodičku a pomaly zaspal. V utorok ráno ho ešte bolelo brúško a tak nešiel do škôlky. Mojkáčik celý deň oddychoval, pil liečivý čajík a tak sa mu brúško vyliečilo. V stredu ráno už bolo Mojkáčikovi dobre a preto mohol ísť do škôlky. Mamka síce nevedela, prečo ho bolelo brúško, ale bola šťastná, že je opäť zdravý. Hneď ako prišli zo škôlky, mu opäť pripomenula, aby si išiel umyť rúčky. Mojkáčik neposlúchol, keďže našiel pri dverách svojho bieleho plyšového medvedíka. Keď ho zobral do rúk, pošpinil ho s neumytými rukami od piesku. Zakričal na mamku. Mamka, potrebujem tvoju pomoc. Vysvetlil mamke, čo sa stalo a ona mu odpovedala. Keby si umyl ruky, ako som ti povedala, toto sa vôbec nemuselo stať. Mojkáčik tomu nerozumel, veď ani v pondelok si neumyl rúčky a nič nepošpinil. Vtedy povedala mamka. Aha, teraz už viem, prečo ťa bolelo v utorok brúško. Veď ty si neumyl rúčky a keď si zjedol chlebík, dostal sa ti do brúška bacil. Mojkáčik si spomenul, že brúško ho bolelo, lebo namiesto umývania rúk sa hral s autíčkom. Sľúbil, že si už dá väčší pozor, čo urobí, keď prídu domov. Umyl si rúčky, navečeral sa a išiel spínkať. Vo štvrtok, ako sa zobudil, si opakoval. Keď prídem domov, umiem si rúčky. Mamka mu urobila na raňajky chlebík s lekvárikom a kúsok lekváriku mu ostalo na palčeku. Chcel objať mamku a poďakovať sa za výborné raňajky. Ale mamka povedala. Nie, Mojkáčik, choď si umyť rúčky. On sa opýtal, prečo? Veď som bol celú noc doma, nemám na nej bacila. Mamka mu vysvetlila, že si rúčky neumývame len kvôli bacilom, ale aj kvôli tomu, aby sme nezašpinili nikoho ďalšieho, napríklad od lekvárika. Vtedy si spomenul,
že je to to isté, ako si zašpinil bieleho medvedíka. A tak objal mamku a povedal: Ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A teraz nakoniec si zopakujeme, čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil? Áno, správne. Rúčky si máme umývať. Keď prídeme domov, ráno do škôlky, k babke, alebo keď sme boli na záchode. Ale nie len kvôli bacilom, ktorí môžu byť v autobuse či v obchode. Ale aj keď ich máme od niečoho špinavé a mohli by sme nimi niečo pošpiniť. Ako ráno mamkine biele tričko od červeného lekvárika. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.